Prečo tak negatívne a tak ostré hodnotenie? Čo je teda najhoršie na tej konsolidácii? Čo je tá povodeň? Tak keď si to uh, rozmeníme na drobné, tak uh, štát za posledných 5 rokov nejakým spôsobom zvýšil výdavky a teraz sa rozhodol, že uh, už nie, nie je únosné, aby sme to zvýšenie výdavkov uh, financovali pôžičkami s deficitom na spotrebák, kebyže to zjednoduším. Rozumiem. Ale že... Uh, my musíme ochudobniť občanov a podnikateľov a produktívny sektor, zobrať im 10 viac, ako sme im doteraz brali a použiť to na zníženie deficitu. Je to veľmi krátkodobé riešenie v tom zmysle, že dobre, síce deficit klesne, ale keď zoberiete podnikateľom aj domácnostiam peniaze, tak spomalíte ekonomický rast a vlastne všetci si zaplatia do v budúcnosti nižším rastom miest, mm -hmm. alebo nižšími prémiami, alebo menším počtom pracovných miest za to, že my teraz zafinancujeme výdavky, o ktorých sme sa vôbec nebavili, pričom kdekoľvek, kde sa pozrie človek na tie verejné výdavky, tak vidí priestor na úspory. Takže my Zaťažíme ekonomiku, ochudobníme domácnosti preto, aby sme mohli pokračovať v plýtvaní a neefektívnych výdavkoch.